Temná ako Vatikán, krásna ako Valia, pery ponorené v čokoláde a je pohľad zabíja. Ave Maria. Je ako Mona Lisa, ja more obesím sa, keď ju vidím, zabudám aj dýchať a vnímať. Som stratený prípad, hej. Ave Maria. Pohľad na teba znamená pre mňa začať snívať. Keď vidím ako hýbeš bokmi, chcem sa s nimi hýbať. Chcem ťa mať na ruči, pevne ťa objímať. Ona je moja Mona mi, Ave Maria. Zaspávať vedľa teba, stávať vedľa teba, milovať iba teba, zomreť vedľa teba. Láska neha, chuť jak Raffaello, cez deň útla, v noci je to veno, telo, ústa krásne ako nebo. Mona Lisa. Nepozerám na jej výzor, občas chladná ako výchor, srdce dobre ako víno. Mona Lisa.